Priatelia, pozdravujem, som Peter Vozár, reality maklér spoločnosti Remax Developer. Dnes by som vám rád predstavil tento nádherný trojizbový byt s veľkou záhradou, ktorý sa nachádza v Bielom Kostole na Potočnej ulici číslo 33. Nech sa páči, poďte ďalej. Takže dovolte mi, aby som vám predstavil trojizbový byt, ktorý sa nachádza v Bielom Kostole. Nachádza sa na prízemí rodinného domu s 3 bytovými jednotkami. Dispozičné riešenie bytu. Po mojej pravici sa nachádza obývacia izba s východom na záhradu. Po mojej lavici sa nachádza kuchyňa, ako vidíte. Za kuchyňou je situovaná samostatná kúpeľňa. Pokračujeme. Vstupné dvere, samostatné WC. Spálňa so vstavanou skriňou s roldorom a po pravici detská izba. Samotný dom bol postavený v roku 2007 a v roku 2018 bola spravená rekonštrukcia bytu, ktorá zahŕňala túto novú kuchynskú linku a takisto komplet výmena podlah v celom byte. A najväčším benefitom bytu je pozemok, ktorý k nemu patrí. Pozemok je o výmere 415 m2. Na pozemku môžete mať bazén, môžete mať terasu, králikov, pestovať rastliny, bývať v malom domčeku, prípadne si odložiť veci do väčšieho domčeka, ale taktiež, nakoľko pozemok je z 3 strán bytu, respektíve rodinného domu, je tu aj možnosť vystaviť si terasu, parkovacie miesto alebo samostatnú garáž. Čo na to hovoríte? Ak sa vám ponuka páči, volajte Peter Vozár 0911 747 932. Teším sa na vašu obhliadku.